Zdravím vás Blind Wings a toto je náš prvý let's play na hru Borderlands 2. Je tu so mnou Habik, Rane a Rako. Ja som Jack a natáča to Rane, takže ideme hrať. Kto má zbranie, kto má full HP? No, ja budem mať full HP. Jack má zbraň. A Andrej má zbraň? To bola klapka, nie Rane. Nie Rane. Taký je full. Oje! A on je furt full, lebo má oné. On je ako keby robot, alebo čo? Nie, on je fejťák. Nikto nemá zbranie, iba Jack. Ja som gunner. Ale však aj minulý som mala jaja. Ty. Berserker. A ja som žena, čo teraz sirena. Na čo berem náboj, keď nemá zbraň? You and me, right now. Sure about that? Idem sa byť. Tak to je ženské, no poď do chlapa. Bude sa tam byť, aby to pohľad. Jak padli Jack a Habi. Chyba to začne padli. Že poď do chlapa. To bol dobrý. Má Tomahawk. If I sound pleased about this, it's only because my programmers made this by default tone of voice. I'm actually quite depressed. Now, the creatures around here are dangerous. None more than this bullymong named Knuckle Dragger. Kills everyone I know. Anywho, I keep a pistol in the cabinet over there for emergencies. But in here, we should be pretty safe. Ja ide. A už to schoval. Koľko? Čo je? Au. To by sa fakt malo reklamovať. Pekná. Dobre, a jak ten zbraň? A ja by som pochopil. Trete do všetkého vraže. Jo, chcem. Jo, mám klincovačku. A ja. Aj bože. A ide sa strieľať špendiky do nich. To bude srandy. Čak zrecherky. Ja sa ledva oživím, mám 10 HP a tento šulín bez oka má stále full HP, nechápem to. A ešte tam vysel dole hlavou. A nemá oko. Je reč o mne. Nemá tu pekné fotky. Erotiku. Great! Just let me get this door open and we'll hunt Mám ourselves a fotky. bullymong. Veď ešte nemám bez zbrane. Všetko lutujte, áno, nič mi nenechajte. Však toto mi zoberte. Onward, seeing eye minion! Let me know if I'm gonna run into anything. Tak veď jasné, veď to je Jack, čo lutuje on všetko. Ešte ostem ťa, Habik. Ja keď zase zle ide. Mám skin. Help mi potom nechajte. Stick close to the robot. Zase He will duel, help hej, you do get off sebe. this glacier and into the secret sanctuary. Real. That is the only place you will be safe. Dobre, takže jediný, kto ide do boja je Jack, lebo on má ako také zbranie. My tu máme klincovačky, však... No však práve toto. A ja mám klincovačku. Aha. Ale aspoň nemáš len klincovačku. Hej, neviem prečo, ale ja chcem tak skákať. Vyskoč, medzerník. Skáčeš. Neklam. Let's go! If we don't get Let's behind go. that, we'll never get to Sanctuary. To už ako vyzerá. Hej, ten jeho hlas by sa hodil do nejakého remixu. Do čoho? Ty by si sa hodil do remixu. Na to. Ja viem, že by sa ti také páčilo.
Ako to vie vydržať taký pád? Že padáš takéto myšky To je opäť. nejaká iná A gravita. útočia do teba nejakí špiatkovia a už polovica HP preli. The last bastion of Nehajme tam raného samého aj so strakým. My to budeme No sniper. veď, No ja nemám snajpru. no veď, a smrdím všetci do bombe, ne? Majú ťa radi. Vieš, tá klintovačka je lepšia ako moja, ne. Dobre, tak není. Nie. A tu máš, poď sa biť. Na ruku, no poď, tak. Za to čo robí? Tak, daj mi ešte. Aha, pozrite, krtko. Kde? To je krtko. Au. No tak doskoč. A tak nie. Tu je život, ak potrebuješ, Jack. A veľa života. Hey kiddo, Jack here, president of Hyperion. Let me explain To how som things ja. work here. Statham. Vault Hunter Moje show druhé up, ja. Vault Hunter looks for the new vault, and Vault Hunter gets killed Ako si ho vyhraboval? by me. You see the problem here? You're still alive. So if you could just do me a favor, Dane. off yourself, that'd be great. Thanks. A toto treba vyraziť, Kera Mária. And open. Dobre. Ja ho to vyrazila, ja som to vyrazil. Oh, my eye just switched back on. I see a tough-looking minion. Aj si, áno, on vidí, jasné. Robot, which means it's Čiže to je zákaz, prietal. It's very close. Moje auto. This is gonna hurt. Aký milý. No, si obľúbil Strakyho. No, čak jasné. Ja mám rád zvieratka. Taká mucha sadla na auto, no neviem, čo by si robil. Tebe hádil my, to neviem, tam je. Nebola, že mucholapka to by bolo, ja neviem. Ja jak Máro. Got some help here. A ďalší. Poďme do ďalší voď. Oh. Ide chajma. A to je jeho chrbát, že na čo sa pozerám. Dobre si moju peňaženku, ide chajma. Nie, ide za mnou. Máte bol, za mnou. Tie nohy nejak ťahá za sebou, myslíš? No hej, asi mám ich trocha polámať. No poď! Fight, na peste. Dal som ho. Jack, ako sme na tom s časom? Súboj titanov. Now we just gotta Ešte find dobre. something to put it back into me. Much as I'm sure you'd like to jam your fist into my skull, Abík, nemáš zase snajpu? Blast the professional. My pal Nie, ja ju mám teraz. Fix me up. How long see? Ja ju kedy dostanem. Čo tu vrieskáš? Liarsburg is on the other side of this Hyperion Dostanuje board. čas? Let's say we Aby- get through it, Asi chum. by sme už mali končiť, nie? Áno. A poďme hore. This door's Ešte ho to necháme otvoriť a ukončíme. Chlapci, nemali by sme skončiť pomaly. Teraz si to Jack vravel, ešte to otvoríme, ty retard, a ukončíme. Dobre no. Okay, the doors. Oh. Takže asi sme dohrali. tak to možno- Nice knowing you. I hear getting What's eaten going alive on? by bullywugs isn't such a bad way to go. Let me get that. Oprav to. Execute Hovorím ti, oprav to. No Pekné, tak. že nám to opraví. Ja som ho rozbil. You're welcome. Aha, už sa usmieva. No, Artificial treba do neho intelligence spájaka and spraviť. networked into almost OK, takže every toto bolo naše prvé video na Borderlands a ak sa vám video páčilo, tak dajte like. the journey ahead. Ak nie, no tak neviem. Poďte Tak domov. si pozrite aj naše ďalšie videá. Let me know when you're ready to go. Majte sa, čauko. Čauko. Ahoj.